nebudem škôlkárom, ale od septembra budem prvákom. Budem gulliverátskym prvákom. Táto veta sa ozývala z každej strany našich malých reportérov, ktorí na ceste reportérským autom Gulliver Times riešili záchrannú akciu. Boli naozaj šikovní, zavolali všetky záchranné zložky, hasičov, zdravotníkov, policajtov a ako poriadny gulliverácky tím zachránili Svetovú galériu. Pevne veríme, že toto úžasné dobrodružstvo v nich vyvolalo silný zážitok. Sme na vás hrdí, budúci gulliveráci. Popasovali ste sa výborne s úlohami, ktoré na vás čakali. Dnes sa už nemusíme obávať, lebo presne viete, na aké číslo treba zavolať, keď sa ocitnete vy alebo ktokoľvek v nebezpečenstve. Boli ste nápomocní hasičom, polícii, záchranárom. Dokázali ste naozaj veľkú vec. Všetkým ste pomohli ako správni kamaráti. Čítajme si. Čítajte aj nám, milí rodičia a starky. Čítajme pre seba, čítajme pre iných. Aj my na škole Gulliver sme vytvorili čitateľský maratón. Naším cieľom bolo zapojiť čo najväčší počet detí, učiteľov, rodičov, starkých, ale i zamestnancov školy čítať sústavne od 8. do 17. hodiny. Predstavte si, čítali sme aj počas obeda, desiaty, počas vyučovacích blokov, dokonca aj počas prestávok. Celá škola stíchla a my sme pozorne počúvali tých, ktorí nám čítajú. Veď predsa čítanie podporuje našu fantáziu a prehlbuje vnímavosť. Tento rok sa zapojilo do čitateľského maratónu cez 60 čitateľov. Ďakujeme vám všetkým, ktorí ste čítali. A dávame vám odkaz Čítajme si. Vedeli ste, že Andrej Sládkovič by sa tento rok dožil 204 rokov? Tak sme na škole urobili párty k jeho narodeninám. A kto o ňom vie viac ako ktokoľvek iný? No predsa človek, ktorý je tvorcom zážitkovej expozície venovanej najdlhšej ľúbostnej básni na svete. Igor Brosman so svojimi dcérami nás vtiahol do skutočného príbehu osudovej lásky a cez hovoriace obrazy, v ktorých sme počuli Sládkoviča, ako vyznáva svoju lásku Maríne a jej rodičom, sme lepšie pochopili obsah básne o nenaplnenej láske básnika k Maríne Pišľovej. Ako sa na poriadnu oslavu patrí, nechybali konfety, zábavné kvízy a odnesli sme si v sebe posolstvo, že láska pretrvá na veky.